Tak pozvanie do tohto programu sme prijali hlavne kvôli tomu, že chceli sme ukázať svetu, že nielen prasiatko v zahraničí existuje vycvičené, ale že sa snažíme aj tu na Slovensku takýto experiment. Takže sme si povedali, že možno ako takú menšiu reklamu to zoberieme. Nie. No, že kde má oslie uši zo Saxány. Zo Saxány. Ale ja si myslím, že sa cítime normálne, lebo už párkrát na kameru sme rozprávali, môže troška v inej situácii. Ale myslím si, že to budeme brať normálne a tešiť. No, uvidíme, čo pán Kraus myslí. Vieme na pána Krausa, že dáva otázky pod telo, no ale tým, že nás nepozná, tak dúfame, že nebudú až také štiplavé, tak uvidíme.